Našla som na Jakubovom šale dlhý blond vlas. Myslíš, že niekoho má? Nejakú dlhovlasú blondínu? Viem, že to znie paranoidne, ale... Veľa žien má dlhé blond vlasy. A keďže s Jakubom občas spávam, tak ten vlas môže byť aj môj. Bože, to bol for. Na to, že si našla jeden vlas, si fakt dosť vyplašená. Jeden vlas ešte nič neznamená. Aj muži sú blondiaví, aj kone. Vieš, čo je na tom najhoršie? Že keď si to rozpustíš do hlavy, tak... Veríš mu? Áno. Evi. Áno. Musíš mu veriť. Nedovol, aby to sklzlo k tomu, že mu budeš kontrolovať maily a mobil.